Tento deň a toto hlasovanie bolo významné nielen pre jedného slovenského europoslanca, ale aj pre všetky európske inštitúcie. Európsky parlament v Štrasburgu hlasuje o vymenovaní hlavného spravodajcu pre rozpočet európskych inštitúcií. Stáva sa ním poprvýkrát v histórii Európskej únie Slovák. Boli to stovky rokovaní s ministrami financií Európskej únie, ale aj so všetkými predstaviteľmi európskych inštitúcií. Podarilo sa mu zabrániť kráteniu čerpania eurofondov pre nové členské štáty aj pre Slovensko. Na základe jeho návrhu Európska komisia zjednodušila pravidlá pre čerpanie eurofondov. Rozpočty všetkých európskych inštitúcií prechádzali rukami Vladimíra Maňku. Mnohé z nich vyšli zmenené. Ušetril v rozpočte európskych inštitúcií desiatky miliónov eur. Jeho systémové opatrenia viedli k vyššej efektívnosti a finančným úsporám v administratíve. Poslanci Európskeho parlamentu na základe jeho návrhu prvýkrát v histórii schválili audit v Európskom parlamente. Viedlo to k úsporám, ktoré vyústili v záväzok Európskej komisie do konca roka 2016 znížiť byrokraciu o viac ako 2600 úradníkov. Na konci roku 2013 sa Vladimírovi Maňkovi s kolegyňou Monikou Smolkovou podarilo v gestorskom výbore presadiť výnimku pre čerpanie eurofondov. Slovensko tak môže získať viac ako 500 miliónov eur. Popri tvrdej práci v Európskom parlamente prišla pre Vladimíra Maňku nová úloha. Obyvatelia Banskobystrického kraja si ho na konci roku 2009 volia za svojho župana. Vedú ich k tomu jeho skúsenosti a výborné výsledky z postu primátora Zvolena v rokoch 1999 až 2005. Zvolen pod jeho vedením bol najlepšie hospodáriacim mestom Slovenska. Z vlastného rozpočtu a z eurofondov sme investovali najviac zo všetkých krajov. Vytvorili sme stovky pracovných miest. Podarilo sa mu sklbiť veľkú európsku politiku s Banskobystrickým regiónom. Vladimír Maňka so svojím tímom pripravil a podpísal zmluvy na takmer 60 projektov za desiatky miliónov eur. Väčšinu z nich stihol aj dokončiť. Zužitkoval tak naplno svoje skúsenosti a vedomosti o možnostiach využívania eurofondov. Za svoju prácu si nenechal ani europlatu. To isté urobil ako primátor. Transparency International ocenila Banskobystrický samosprávny kraj pod vedením Vladimíra Maňku opakovane cenou najtransparentnejší kraj Slovenska. Transparentný znamená aj to, že nekradne. Teraz ale nastal čas pozrieť sa opäť do budúcnosti. 24. mája nás čakajú eurovoľby. Budeme sa rozhodovať, kto naše záujmy bude v Bruseli a v Štrasburgu obhajovať ďalších 5 rokov. Dnes, keď mladí ľudia stratia zamestnanie, tak ostanú bez práce. To musí končiť. Do 4 mesiacov potom, ako títo ľudia ukončia školu, musia dostať ponuku na prvé zamestnanie, alebo dostanú ponuku stáže, zamestnať sa, alebo ďalšieho rozvoja a vzdelávania. Bankári mali miliardové zisky. S týmito ziskami sa s nikým nepodelili. Keď však prišli problémy, tak skladáme sa my všetci. To končí. Pokiaľ budú mať banky problémy, tak ich vlastníci sa budú podieľať na tom, že budú hradiť tieto straty. Obyčajní ľudia budú mať istotu, že ich vklady budú chránené. Miliardári si ukladajú svoje zisky v daňových rajoch. Tieto peniaze nepomôžu nikomu riešiť ani krízu, ani zamestnanosť. Do roku 2020 ušetríme na daňových únikoch viac ako 500 miliard eur ročne. Tieto peniaze nám pomôžu riešiť zamestnanosť a vytvoríme 100 000 pracovných miest. Iba 4 podnikatelia zo 100 majú dostatok príjmov na to, aby sa mohli rozvíjať. Pritom tieto podniky tvoria najvyššiu zamestnanosť. Musíme zabezpečiť prístup podnikateľom k finančným zdrojom, aby vytvárali nové pracovné miesta. Slovensko má počas nasledujúcich 7 rokov možnosť získať z fondov Európskej únie o 2 miliardy eur viac ako doteraz. Budeme napredovať? Bude sa nám dariť vytvárať nové pracovné miesta? Chceme lacné, zdravé a domáce potraviny? To záleží aj od toho, kto nás bude v Bruseli zastupovať. Či niekto, kto len kritizuje a straší ľudí krachom Európskej únie či eura, alebo osvedčení ľudia so skúsenosťami a výsledkami, pomocou ktorých sa Slovensko a Európa už dostáva z najhoršieho. Výsledky práce v Európskom parlamente majú veľký vplyv na váš život a budúcnosť vašich detí. Vladimír Maňka s televíznym moderátorom Patrikom Hermanom každoročne organizujú detské tábory pre deti zo sociálne slabých rodín. Doteraz takto pomohli viac ako 3000 deťom z celého Slovenska, aj z vášho regiónu. A spolu s manželkou Vierkou podporuje krízové centra pre deti, ale aj dospelých. Týmto deťom veľmi pomôže, že sme členmi Európskej únie. Vďaka modernizovaným školám, cestám,
vzdelávacím projektom dosiahneme, že život Európskej únie bude pre vás všetkých kvalitnejší.